Ahoj. Ahoj. Videl som, ako tancuješ. Veľmi sa mi to páčilo. Tiež som tanečník. Môžeme si spolu zatancovať? Najprv mi ty niečo zatancuj. Dobre. Wow, bolo to super, tak teda poďme si spolu zatancovať. Tak poďme na to. Veľmi dobre sa mi s tebou tancovalo. Chcela by si byť mojou partnerkou v divadle? Kedy to bude? Budúci týždeň v stredu. Určite áno. Mohli by sme začať trénovať od zajtra? Áno, môže byť. Tak poďme na to.